priatelia, nachádzame sa na viedenskom letisku. Je momentálne 7 hodín 15 minút, za 3/4 hodinu nám letí lietadlo na grécky ostrov Skiathos, odkiaľ potom pôjdeme trajektom na vedľajší ostrov, alebo susedný ostrov Skopelos, kde strávime 8 dní. No a rozhodol som sa, že si z toho spravím takéto videjka, nech máme na pamiatku. Budeme deťom ukazovať. Sorry. Sme posádka 4 ľudí. Bambi. Romanka, Dávidko. A Otto Kringer. Pred chvíľkou sme pristáli na Skiathose, let celkom fajn, pristátie veľmi nepríjemné a momentálne ale momentálne ideme pozisťovať, že ak sa dostaneme na autobusovú zastávku. Takže autobus nás vysadil, ešte musíme ísť pešky. Máme to nejakých 5 minút. Ale vyzerá to tu veľmi pekne. Takže zohnali sme lístky na trajekt, ale keďže ide až o 1:00, tak sme sa rozhodli, že sa niekde najeme. No a čakáme momentálne na jedlo. A s Davidom sme si povedali, že začneme to v Grécku poriadnym gyrosom. Už sedíme v trajekte a čaká nás teraz hodinová cesta na ostrov. Máme takéto super sedadlá, všetci 4 vedľa seba. A tak. Vidíme sa na ostrove. Máme 2:00 ráno, včera som už nič nenatáčal, pretože sme riešili rentál, nakoniec sme si požičali auto, ktoré bola najlacnejšia varianta medzi skútrami a štvorkolkami, čo sme moc nechápali. Máme ho do vlastne posledného dňa, do rána, kedy odchádzame. No ako som vravel, včera som nič nenatáčal, riešili sme to auto, cestu na ubytko, ubytovali sme sa, a potom sme dali iba takú úplne prvú plášť, toto dole čo je, a nakoniec večeru, lebo sme boli hladní po tom celom dni. Mám tu aj takého kamaráta, je to tej pani domácej, čo býva tuto vedľa. Takže to bolo pre ten prvý vlog všetko. Ďakujem za zhliadnutie a vidíme sa pri ďalšom videu.